A my pôjdeme ďalej, pretože pred nami je 10. zápas medzi Marekom Karlíkom a Michalom Buršákom. Všetko je pripravené, aby Marek Karlík mohol nastúpiť. Minimálne on je pripravený a kamery nám už snímajú Mareka Karlíka, počkáme na nástupovku. To je ináč veľký sympaťák, Marek Karlík. Ten sa odhodláva na svoj nástup. Vážna nástupovka. Užíva si to. Dvojnásobný šampión, Vako. Áno, áno. Presne tak, tohto mladého muža môžete poznať z postojarských disciplín. A teraz sa rozhodol, že ukáže svoje kvality aj na MMA pôde. Pekelného hneda. Bália za krkmi tu vzadu. Máte vôbec všetko pripravené k tomu, aby Marek Karlík vstúpil do klietky. Vidíme na tej muskulatúre, že sa tomu Marek Karlík asi venuje už na takej tej úrovni, kedy sa tým bude dať aj živiť v budúcnosti. Zápas vypísaný v 73 kg. Práve Marek Karlík nám teraz vstúpil do oktagonu. Všetko je pripravené, aby Michal Buršák áno, prišiel takisto. Musíme teda povedať, že 73 kg váha nie je bežná váha, čo sa týka MMA, je to catchweight, je to dohodnutá váha medzi oboma zápasníkmi, pretože tam tie váhy sú, že 70 a potom 77 a toto je tak nikde medzi. No ale pozrieme sa, už je pripravený Mišo Buršák. Je tam aj Kamila Cibického za Chaos. Či Radislav tam aj Juliusa Kurinca, ktorý pôsobí aj ako tréner v Chaose. Michal Buršák, pochádzajúci z Nových Zámkov, reprezentujúci bratislavský gym. Pamätám si ešte, keď nastupoval za Nové Zámky, ale to už je dávna minulosť, teraz Mišo Buršák naozaj v Chaose. Vidíme tam Kamila, ako s ním hrdo kráča do rohu. Kamil za mňa najemotívnejší kauč. Jednoznačne, zažil som ho vnitre prvýkrát. Hlavne s malými deťmi, ako pracuje, to niečo je skutočné. Ja som mal tú čest, minule som im uvádzal gala večer u nich na Ose a parádne to mali spravené, taká rodinná atmosféra, pecka, úplne že fakt pecka. Niečo podobné, čo sa týka atmosféry ako tu vo veľkom Krtiši u Pala Berkio. No a teraz vidíme Miša Buršáka vstupovať do klietky. Oveľa skúsenejší zápasník, čo sa týka MMA-ka. Ešte na druhej strane máme viac zase od toho šampióna, Vako. Zase ten postoj bude robiť svoje. Uvidíme, ako sa Mišo Buršák s týmto pobije. Je jasný. Predpokladám, že gameplay je jasný. Pôjde to na zem. Tak uvidíme. Uvidíme, ako tento gameplay pôjde. Zastaviť to nedoženie veci. Nemôže zastaviť to nedoženie veci. Zastaviť to nedoženie veci. Zastaviť to nedoženie veci. Zastaviť tento zápas bol vyhlásený a odštartovaný. Michal Buršák vstupuje. Priateľský symbolávku s Marekom Karlíkom a už vieri do svojho rohu Kate Gross ukazujú prvé kolo. Peter Robert vstupuje do klietky a všetko je pripravené k tomu, aby onedlho bol tento zápas zahájený. Dámy a páni, pred nami je 10. zápas dnešného gala večera na Nov Gladiátorov s poradovým číslom 8.
Zápas je vypísaný v catchweight do 73 kg. Podľa amatérských pravidel MMA uvidíme 3 kola po 3 minúty. Poďme sa pozrieť do modrého rohu. Tam už je pripravený reprezentant Betix MMA a Giant MMA pod trénermi Matejom Vockom a Samom Daňkom. Aktuálna bilancia MMA, 2 víťazstva a 1 porážka. 24 rokov, 185 cm a 73 kg na váhe. Viacnásobný šampión Vako, dámy a páni, v modrom rohu, Marek Kalmy! Na druhej strane, v červenom rohu, za chaos Bratislava pod trénerom Kamilom Cibinským. Aktuálna bilancia, 8 víťazstiev a 4 porážky. 22 rokov, 184 cm a 73 kg váhy. Priatelia, za červený roh a Bratislavu, Michal Buršák! Hlavným rozhodcom tohto zápasu Pavel Trajnina. Západ versus východ, dalo by sa takto nazvať tento zápas. Bratislava versus Prešov. Konkrétne povedané, posledné inštrukcie rozhodcu s zápasníkom a všetko je pripravené k zápasu. Zápas na tejto chvíli začal. No, ja som si veľmi užíval Karlikové vyhlasovanie. Ten normálne, on sa usmieva, toľko dobrej energie, čo on do toho dáva. No a teraz sa poďme pozrieť na zápas. Videli sme tam pekné pokusy o low kick zo strany Buršáka. Peťa Karlik drží stred oktagonu. Pekný low kick opäť. Bol to taký ten calf kick. A pokus okay. O takedown, double leg. Aj, doručený, veľmi pekne si s ním Mišo Buršák odskočil a okamžite si berie chyba. Karlik sa ho zbavuje, ale zatiaľ nie je úplne úspešne. Je ako Mišo pijavica. Buršák presne ako pijavica, prisatý na svojho supera. Pekne sa zbavil háčikov. Natlačený na klietku. Zažiaľ, chcem ho pustiť. Mišo Buršák vie, že to musí držať takto. Tak teraz som mal pocit, že tam dá ten arm triangle z postoja, ktorý nevídame veľmi často. Dokonca aj v UFC bol použitý prvýkrát v roku 2022. No, Mišo Buršák je tam teraz naozaj zalepený na chrbát svojho supera. Marek Karlik sa musí zbaviť, je to naozaj nepríjemné, má to zahať. Ale... Tak nakoniec nie. No, je to už veľmi nepríjemné od začiatku zápasu. Drží mu tam ten krk. A už sa ho snaží sa ho natiahnuť. No sledujem, či je pod bradou. To stále drží. Myslím, že to tam je pod bradou a pracuje tam tou panvou Mišo Buršák. Pavel Trajlin kontroloval. Dá sa mi, že to je. Marekové ruky, ale sťahuje to Marek ešte stále. A je, tak je to koniec. Je to koniec. Čas 2:03. Bratislava opäť víťazná. Tentokrát chaos. Jim. Chaos! Tak toto som vôbec nečakal. Kamil Cibinský prišiel k môjmu mikrofónu, vytrhol mi ho doslova z ucha a zakričal chaos. Ak ste tomu nerozumeli, tak to bol chaos. Nevytrhol bubienky len tebe, ale aj mne. Myslím všetkým, ktorí to pozerajú pri televíznych obrazovkách. Tak. Tu popraskali nejaké monitory teraz. Tí, čo zaspali, sú už hore určite. Kamil Cibinský je proste svojský. Definitívne dneska nezaspím. Poďme si vypočuť verdikt a výsledok tohto zápasu. Už tento zápas nám končí v prvom kole. Víťazom v čase 2 minúty a 3 sekundy sa na Rear Naked Choke stáva roh červený Michal Buršák!